Ahojte, dneska si ukážeme, ako si zahrajem na paličky a moja sestra bude hrať na piano. Ja robím kohútik, takže môžeme ísť práve na to. Kohútik jaravý, nechod do záhrady, polameš láliu, potom ťa zabijú. A keď ťa zabijú, tak ťa pochovajú do takej záhrady, kde vtáci spievajú. Takže ďakujeme za pozeranie. Ahojte. Budeme veľmi radi, keď dáte odber s lajkom. Trénovali sme toto nejak vyše 2 hodiny. Takže tak budeme radi. Takže toto je konca. Poď. Ale už! Tak nevýva sa. A čo ti? Už. Ja som hrozná, prestaň. Poď rýchlo, mám neviem koľko percent.